Počas minulého týždňa predstavila FIFA výťazov najlepšieho futbalistu za rok 2019. Tým sa stal Lionel Messi, môžeme povedať, že zaslúženie, no ak by to dostal Virgil van Dijk, nemohol by taktiež nikto namietať. Okrem ceny pre najlepšieho futbalistu sa rozdávalo viacero ďalších cien, tie však boli aj podľa môjho názoru udelené správne. Ale čo tá najlepšia jedenáctka? To bol teda totálny prúšvih a prešľap všetkých, ktorí sa na tvorbe tejto zostavy podielali. O čom bude teda dnešné video? prvom rade sa pozrieme na jedenásku podľa FIFA. Pozrieme sa na pánov, ktorí tam absolútne nemajú čo robiť a nejak si to celé zhodnotíme. V ďalšej časti videa si naopak ukážeme najlepšiu jedenásku podľa mňa a môžete si to porovnať. Verím, že bude čo. Nezdržujem to, volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do komentára tvoju najlepšiu jedenásku a ja sa už presúvam k tej, ktorú zložila FIFA táto vyskladala nejak takto. V bráne Alisson, na pravom bekovi Ramos, stopéri Delikt van Dijk, na ľavo Marcelo, v zálohe Modric, De Jong a Hazard, no a ofenzívne trio Messi, Ronaldo, Mbappé. Čo tu je zle? Začneme tým, že sa opäť nerešpektovali pozície hráčov. To, že Mbappé ako hráč, ktorý hľa prevážne na pravo, na ľavom krídle, samozrejme hriech nie je a je to úplne v pohodičke. Ale poďme do väčších, ale oveľa väčších extrémov. Čo ako robí Ramos na pravom obrancovi? To je čo za nezmysel? Stoper na pravom bekovi? Ako všetci vieme, že tam kedy si Ramos hrával, ale čo tam robí pre Boha teraz? To sme rovno mohli dať všetkých ofenzívnych záložníkov do stredu poľa a kľudne aj krídelníkov. Absolutný, ale že totálne absolútny nezmysel, ktorý dehonestuje prácu skvelých krajných bekov, ktorí sú v dnešnej dobe kľúčovým postom. Predstavte si, že ste to pravý bek, drkite lineu, posielajte nebezpečné centre, do toho aj skvele bránite, patrite k najlepším hráčom mužstva, no v najlepšej jedenáctke nie ste a je tam miesto vás hráč, ktorý tam absolútne nemá čo robiť ani podľa pozície a rovnako ani podľa výkonov. To trošku na série. Veď naposledy hral na tomto poste Ramos v sezóne 13-14, aj to počas celej tejto sezóny len raz v zápase s Juventusom. O nejakom štartovaní na tejto pozícii pravidelne by sme mohli hovoriť v sezóne 10-11 a to je k dnešnému dňu dosť dlhá doba. No ale tak budiš. Možno keby hral Ramos vážne tak skvelo, tak super, že ho proste dali na beka, tak ako sa niekedy proste stane. Nemá kto, dáš tam stopera, ktorý ti dopredu nič neurobí, ale reálne tam hrá. V minulej sezóne tak nastúpil na pravom bekovi Škriniar za Inter, alebo Laporte za City. Ale bol Ramos vážne tak skvelý, bol tak suprový, že by dokázal posadiť napríklad Walkera, Trenta Arnolda alebo napríklad Kimicha, zabudnime na to byť zostavená na úplne inej pozícii ako hrávaš a za totálne priemerné výkony. Veď reálne vyhral absolútne nič, prežil paradoxne najhoršiu sezonu za posledných 5-6 rokov a má v najlepšej jedenáctke viac futbalistov ako Liverpool. Výťaz ligy majstrov. To už zaváňa riadným prúšvihom. Ďalší mega prešla po mne nasagenie Marcela. Ako vážne? Celú sezonu sa Marcelo kritizuje. Dostáva jeden hejt za druhým, zo všetkých strán, absolútne zo všetkých strán. Do toho sa rieši jeho nadváha a celý futbolový svet vie, že Marcelo je mimo, ale že totálne. Ako môže byť najlepším ľavým bekom hráč, ktorého posadil pomerne neskúsený Regilon? Ako? Vysvetlí mi to niekto? Veď na úkor Marcela by som tam v pohode radšej šupol Dineho z Evertonu, ktorý ani nehral Ligu majstrov, ale výkon mi bol určite oveľa, ale oveľa ďalej. Vysmech všetkým ľavým bekom. A absolútne nechápem niekoho, kto ho tam dal, keď sa celý rok rieši, ako je Marcelo tragický a vie to snáď ešte aj moja mamka, že ten vlasatý hra slabo. Opäť, budiš. Ďalším prepadákom je podľa mňa nasegenie Hazarda na pozíciu ľavého záložníka. Ľavý záložník v strede poľa? Hazard? Odkedy? Ten mal byť konkurenciou pre ľavých krídelníkov a neho dávať do stredu poľa. OK, mal celkom fajn sezónu, vydarenú, ale aj tak mi to príde ako niečo cez a niečo mimo. Čo absolútne dehonestuje prácu osmičiek v strede poľa. No ale to je klasika, na ktorú stále v týchto rôznych anketách poukazujeme. Ale poďme ďalej. Čo ten Luka Modrič? Opäť len z si princípu, že bol členom najúspešnejšieho reálu. Alebo aký tam je reálne dôvod? V čom konkrétne tromful Erikssena, Bernarda Silvu alebo záložníkov Liverpoolu? V ničom, ale že absolútne v ničom. Ani tie troféje nevyhral. Za to, že raz vyhral zlatú loptu, tak ho tu teraz budeme dávať do kola? Nedáva to žiadny zmysel. 3 góly, 6 asistencií v La Ligue, Jedno Ačko v Lige majstrov, toť vsio. Ale o čísla ani nejde. Ide o celkový prínos, ktorý ani zďaleka už taký nebol. Tvrdé, ale je to tak. Nehovoriac o tom, že oni v tejto zostave zrobili z Modriča klasickú šestku. Šestku. Proste defenzívneho záložníka. Skvelého dribléra, ofenzívneho záložníka prerobili proste na Makeleleho. Absolútne mimo. No a je tu ešte jedna vec, ktorá mi vadí z tých všetkých asi najmenej, ale okomentuje ma ju, keďže sa chcem vyjadriť ku všetkým zmenám, ktoré sa v tejto zostave chystám urobiť. Viem, že sa mnohým z vás možno nebude páčiť, ale poviem to, ako to je. Cristiano Ronaldo. Prežil možno najslabší ročník svojej kariéry. Žiaľ je to tak. Nebol najlepším zdravcom série A, hral síce veľmi dobre, ťahal dôležitými gólmi Juventus, vystrial im postup aspoň od toho štvrťfinále Ligi majstrov a vyhral aj nejaké troféje. Ale bol skutočne najlepšou deviatkou na svete, Veď len taký Levandovský strelil viac gólov aj v Lige, a aj v Lige majstrov. A to mal zápasov o dosť menej. K tomu všetkému vyhral double, Ligu a pohár. A to ani nehovorím o možnosti, aby sme dali do útoku Mbappého a na krídlo nejakého iného krídelníka. Kľudne toho Azarda. Či sa to niekomu páči, lebo nie, Ronaldo je napriek pekným úspechom určite do najlepšej zostavy nepatrí a je to opäť mimo. Aj keď nie tak mimo ako pri Marcelovi, Ramosovi alebo Modričovi. Ale z dlhodobého hľadiska by vám vôbec neprekvapilo, keby zo svojich predošlých rokov ťažil ešte dlho dlho potom, aj keby už išiel s kvalitou výraznejšie dole. Doteraz som len kritizoval, podľa mňa právom, podľa niekoho možno nie a niekto si povie, čo to ten chlapec stára, veď v živote nehral poriadne futbal. Áno, aj taký budú. Každopádne tí, čo nás sledujete, dlhšie viete. Teraz vám post za postom predstavím moju najlepšiu jedenásku, alternatívnu, ktorá bude podľa môjho názoru ďaleko, ale ďaleko lepšia, vybraná oveľa objektívnejšie. Poďme na to. Brankár. Alison Becker. Určite jednoznačne najlepší brankár akého do tejto zostavy môžeme zaradiť. Víťaz Ligy majstrov, druhé miesto v Premier League, taktiež víťaz Kopa Amerika. Brankár, ktorý stojí za skvelými úspechmi svojich klubov a okrem krásnych zákrokov je aj fantastický v práci s loptou. Skutočná extra trieda, o ktorej nemôže byť v najlepšej zostave pochyb. Pravý obranca, Trent Alexander Arnold. Ako mohol tento fantastický mladík chýbať v najlepšej zostave, je za mňa obrovskou záhadou. Fakt tomu nechápem. Výťaz Ligy majstrov, jednoznačne najlepší pravý bek celej Premier League. Veď trend zaznamenal v Anglicku v sezóne 18, 19 až 12 asistencií. V Lige majstrov pidal ďalšie 4. To je totálny strop. Ale není to len o asistoch. Lepší proste nikto nebol a to je fakt. Obrovský prešľap a keď si predstavím, že miesto neho bol zostave stoper Ramos, tak neviem, či mám plakať alebo sa smiať. Prvým stoperom bude mattis Delict. Je to jednoduché doma dominoval a to, čo predviedli hráči Ajaxu v Lige majstrov, bolo niečo fakt krásne. Najkrajší futbal, skvelá hra a som tomu všetkému šéfoval zo zadných radov. Reálne som ešte rozmýšľal nad Laportem, nakoniec to padlo na Delichta. Určite nie je jasná voľba, ale taktiež nie je obrovský fail a práve tá Liga majstrov zavážila asi najviac. Ďalším stredným obráncom bude Virgil van Dijk. Tu samozrejme nie je o čom a v poriadku je to už tretí hrač Liverpoolu v tomto zozname, čo je ale absolútne logické najlepší stoper na svete, dosť možno najlepší hrať na celom svete, aj keď som to vravel ten boj s Messiom je veľmi tesný a je ťažko zrovnávať ich kvality, keďže jeden hráč je ofenzívny a jeden defenzívny. Van Dijk je v tejto zostave možno prvé meno, ktoré som napísal. Ľavý obranca Andy Robertson Podobný prípad ako v kauze Trenta Arnolda. 11 asistencií v Premier League, ďalšie dve v Lige majstrov a totálne búranie ľavej strany obrany. Za mňa to bol asi najväčší šok, že tam Robertson vôbec nebol. Na pravo by som ešte možno očakával nejaké iné meno, ale ľavá strana bola z môjho pohľadu najjasnejšia. Obrovský fail data Marcela. Defenzívny záložník. Frankie De Jong. Druhý hráč Ajaxu v tomto zozname a hneď aj posledný. De Jong hral parádny futbal jednak v lige a jednak v lige majstrov a bol kľúčovým hráčom Ajaxu v ich spanilé jazde. Prihráč posunie sa a do kolečka do kola. V minulej sezóne nastupoval ako osmička alebo práve šestka a tak som ho v tejto zostave zaregil práve na post defensívneho záložníka. Pravý stredný záložník Bernardo Silva. Fantastická sezóna, hrával jednak z pravého krídla alebo práve na poste pravého záložníka. Výkony boli totálne famózne a určite na tento post nenájdeme po individuálnej stránke lepšieho hráča. Bernardo bol úplne iný level. Proste v žiadnom prípade tu nemohol absentovať na úkor Modriča. To jednoducho nejde. Stredný ľavý záložník Christian Eriksen. Krásna sezóna Eriksena mohla byť okorenená titulom v Líge majstrov, no nestalo sa. Eriksen hral však famózny futbal a navyše na pozícii vysunutej alebo stiahnutej osmičky nastupoval pravidelne. ako Hazard, ktorý bol na jeho mieste len preto, aby sme tu nasúkali čo najväčší počet viezdnych hráčov. Eriksen je tu právom, zaslúžene a za svoje parádne výkony si to jednoducho zaslúži. Pravé krídlo Lionel Messi Samozrejme, že nie je o čom. Mega sezóna okorenená ziskom titulu, ale tie individuálne štatistiky boli riadne bomby. Totálny strop. Preto sa absolútne nečudujem, že to FIFA dala Messi mu a nie Fandajkovi. Jednoznačná voľba na rozdiel od rivala Ronalda. Ľavé krídlo. Sadio Mane. A možno prekvapenie, ale Mane bol v minulej sezóne jednoducho nezastaviteľný a dokazuje to aj v tomto roku. Kľúčový muž ofenzívy Liverpoolu, víťaz Ligy majstrov, najlepší stelec anglické Premier League. Výkonosne ešte možno pred väčšou mediálnou hviezdou, teda Mo Salahom nedocenený, ale výborný. Útočník Kylian Bappé. V mojej zostave je na špici útoku a dôvod je jednoduchý. Myslím si, že bol Bappé strelecký oveľa lepší ako Ronaldo a zároveň aj mané bol lepší ako Ronaldo. Tak som si to takto poprehadzoval a vyšiel mi z tohoto takýto nadúpaný tým. K samotnému bapému, To, čo dokazoval v minulej sezóne, niečo fakt šialené. 33 gólov v Ligue 1 je totálny úlet. Aj preto je na hrote. Skvelý hráč. Tak ktorá zostáva sa vám páči viac a je podľa vás lepšie urobená. Ak sa vám páči tá moja, napíšte do komentu hashtag Vilko. Ak ste fanúšikom zostavy Fifi, napíšte do komentu hashtag Fifa. Sám som zvedavý, či sa vám moja úprava a zmeny páčili, ja si stojím za každú z nich, pretože to, čo predvedla Fifa je podľa mňa strela do vedľajšieho terča. Niekto môže povedať, že je tu veľa hráčov Premier League a áno, je, ale dôvod je jednoduchý. V milom roku to výsledkovo aj na ihrisku totálne prevzala do ruk práve anglická Premier League na okor španielskej La Ligy, ktorá pre zmenu dominovala v ostatných rokoch. Doba sa však zmenila. Verím, že sa vám toto video páčilo. a ľudia mi napíšte, aké zmeny by ste v tejto zostave urobili, som zvedavý. Pre dnešok asi všetko. Lúčim sa s vami, sledujte nás aj naďalej. Ak sa vám video páčilo, zanechajte tu koment, lajknite video, aby sa opäť dostalo k väčšiemu počtu ľudí, čo je pre nás nesmierne dôležité. Volám sa Vilko, na Instagrame mnájkeš podnikom vilko.fn a hovorím ti nazdar.